Krásny dníček, dneska som tu s novinkou, okrem tradičnej mňamky, čo vyrábam, zdravej, fantastickej, chutnej desiaty, ktorá vás zasíti vaše chute na sladké a pritom tam nie je žiadny cukor. Je to fantastické chuťovo, vyladené, harmonické a naozaj, keď to raz ochutnáte, proste budete chcieť vždy ďalšiu. A je to hlavne super mať v každej kabelke, lebo keď idete niekde mimo domu, do mesta, do hôr alebo proste kdekoľvek, tak týmto si dodáte energiu a je to úplne zdravé a ešte zároveň vyživíte slezinu, žalúdok a pankreas a zároveň aj posilníte mozog. Takže máme tu tradičnú mňamku. Teraz som urobila špeciálnu edíciu mňamku a tá je s horkou čokoládou vegán a sú tam mandle a esenciálny olej tangerínka. Mandle sú z Valencie a esenciálny olej tangerínka je od doTERRA a je vhodný pre vnútorné užívanie, krásne pomáhať čistiť orgány, posilňovať imunitu a svojou vôňou mandarinky nám navodzuje Vianoce. A kokosový valček, tak toto je špecialitka. A tam som dala ďatlovú pastu, konopný prášok, konopný proteín, ako dávku bielkovín ešte navyše. A dala som tam vlašské orechy na podporu mozgu a esenciálny olej On Guard na podporu imunity. A tu som urobila ešte malú mňamku, lebo ste mi hovorili, že aby som urobila aj takú mňamku pre deti, tak tu som urobila esenciálny olej, je tu tangerínka, ale vo veľa menšom množstve ako pre dospelých. A je tu ďatlová pasta, ktorá vyživuje slezinu, žalúdok a pankreas. Hovorí, že do 6 rokov sa slezina iba vyvíja, takže je vhodné posilňovať slezinu samozrejme. A samozrejme aj celoživotne, pretože slezina má na starosti našu imunitu. No a sú tu kešu výberové prvej triedy a sú tu ešte aj mandle. Takže je to taká fajnotka. A navyše sú tu ešte hrozienka. Hrozienka nám tiež krásne vyživujú. Hrozienka sú v kokosovom valčeku. Takže idem jeden rozkrájať a pozrieme sa, že čo je v ňom. Takže je to zabal. Tu som urobila ochutnávku kokosového valčeka, čo som vám hovorila v minulom videjku, že mám novinku pri mňamkách, klasických dobrôdkach, čo vytváram. Tak mám aj malú mňamku pre deti a aj kokosový valček som urobila teraz ako novinku a tu je rozkrájaný. Takže obsahuje ďatlovú pastu na podporu krvi a sleziny, vlašské orechy na podporu mozgu a obličiek, hrozienka, konopný proteín a On Guard esenciálny olej na podporu imunity. Takže toto je jeden valček rozkrájaný a naozaj, že tu máte dostatok kúskov na desiatu, ktoré vás perfektne zasíti. Hej, takže naozaj, že jeden kúsok do pusy a žúvať. Žúvanie je najdôležitejšie, aby sme stadiaľ dostali tie najvhodnejšie živiny. Takže jedno sústo kľudne aj nejakých 50 krát až potom prežrieť, preglgnúť. Podľa čínskej medicíny je ideálne 30-50 krát, niekde sa píše aj 100 krát prežuť jedno sústo. Takže naozaj nezanedbávajte žúvanie, lebo čím viacej budete žúvať, tým viacej prospešných živín pre vaše telo sa vstrebe a keď máte takúto zdravú desiatu, tak treba to naozaj využiť. Je bez konzervantov, všetko je čisto prírodné a je tam ešte navyše aj esenciálny olej On Guard, ktorý je proti baktériám, proti vírusom, proti plesniam a nádherne vianočne vonia. Takže ešte krásne prehreje telo a pomôže cirkulácii. Takže ak by ste chceli mňamku, kokosový valček alebo malú mňamku, mám teraz v ponuke a otvorím ešte tú mňamku. Tak toto teda vyzerá a mňamka je, tentokrát som ju urobila s horkou čokoládou vegán.
s mandľami a s esenciálnym olejom tangerínka. Takže určite sa oplatí ju ochutnať, fakt je božská. Úplne, že explózia chutí a budú vám vďačné za to všetky chuťové bunky v puse. Ak máte radi horkú čokoládu, tak táto je naozaj že exkluzívna. Sú tu aj takéto väčšie kúsky, takže naozaj, že si pochutnáte. No a mňamka, kokosový valček sú po 4 a malá mňamka po 2 eurá. Takže keby ste chceli, napíšte mi koľko kusov a ja vám pošlem čo najskôr. Krásny dníček. Ahoj!